Ale musíš nám povedať nejaký košický vtip, aby som vedel naozaj, že si v Košicách vyrastala. Košický vtip, vieš čo, ja mám rada dve. Počkaj, ten vtip. Dva vtipy. A tak aspoň vidíte, že som z Košic. Chceš niečo povedať vtipne? Už teraz nie. Dobre. Mne sa páči ten vtip, keď sa Blavák pýta Košičana, že a to vy prečo všade musíte dávať to dz? A Košičan hovorí, dze všade nikde. Nie. A ešte... Ešte mám rada, keď je Košičan na spovedi a farárovi hovorí, tá, mešať som piel a na vece hrichov sebe už nepamätám.